Netrvá polve. Pretlkám sa životom kadejaku a tak by som povedal, že není tu, že by bolo iba sa povedzme. Sme tu už 6. rok, som tu už pomaly, na budúce bude 7. No, je to 6. rok do tohto času poprechládaný s vysokými teplotami od prevčerajška. Ináč, hovorím, v lete je to tu nádhera, no, ale v zime Holuby? No, ty sa vedúci, kde si škrabol na ruku. No, v podstate začalo to ešte niekedy v tých 90 rokoch začiatkom. My sa snažili, po revolúcii vznikli vlastne hodne bezdomovcov po uliciach a napadla ma taká myšlienka, že vybudovať pre nich nejaký taký tábor, také skromné ubytovanie. A ona dostane. Teraz keď bude dobrá, bude ťahať. A už mala uvoz? Čo? Vlastne tá myšlienka vo mne nejako zotrvala a nakoniec začiatkom toho roku 2001 som získal tento podzemok, ktorý vlastne nejako som dostal späť od štátnych majetkov. Tak vlastne sme postavili prvú chatku, urobili sme studňu, dotiahli elektriku a tak ďalej. Čiže takto vlastne začalo. No. Vymenilo sa tu o tých 600 ľudí takmer za to obdobie tých 6 rokov. V prvom rade je to dobrá vec, že uchýlil toľko ľudí tu na postrechu, ktorí prišli o domovy. No, ako aj ja som prišiel takisto o domov, tiež takisto a tak. No, tak v prvom rade je to dobrá myšlienka, že toto vzniklo. Tak by som povedal. Pre tieto chatky, kto by to spravil, ktorý človek by spravil toto pre tých ľudí? To už táto Európska únia ako končila, tak som si našiel robotu, pomocnú robotu pri školníkovi. No, tak.
Stupa sekera, treba ju naostriť. Ale pôjde. To len chvíľu oddychujeme. Že sme ho postavili fakticky za peniaze, ktoré sme dostali od takých obyčajných, jednoduchých ľudí formou príspevkov za časopis, ktorý vydávame už vlastne od toho roku 2002. A ten časopis je vlastne spôsob financovania celého toho nášho projektu. Toto by som povedal, toto není ako predávanie, toto je ako žobranie, však aj on nám povedal vedúci, že to je žobranie, keď človek pýta za tie noviny. A niekedy mi aj veru slzy mi lesťu a takto sa obratím krptom, porevem si a obratím sa nazad a vravia, že na čo som, prečo som tu. Viete, čo to sa ma nevyspýtajte, prečo a tak. Keď chodíme predávať, tak niektorí hovoria vraj, to sú také blbosti, tie je škoda kupovať. No. A jedna pani, však chodím tuto do Martina predávať teraz, mi hovorí vraj, pokračujte takto, ako idete. Je to vynikajúce.